Občianske združenie Senart opäť pripravilo pestrú paletu diel svojich členov. Vernisáž výstavy Paleta 2017 sa uskutoční v piatok 19. mája o 17. v dennom centre na Hviezdoslavovej ulici. V krajskom derby sa v poslednom kole jarnej časti Fortuna Ligy stretnú futbalisti Senice so Spartakom Trnava. Stretnutie začína o 17.30 na futbalovom štadióne v Senici. Najznámejšie hollywoodske snímky v šteklivom prevedení uvedú v Senici Dirty Boys. V rámci celoslovenského turnaja s podtitulom Len pre ženy Tour 2017 Hollywoodská noc sa predstavia v piatok 19. mája o 20. hodine v Dome kultúry. Predpredaj lístkov www.zamenej.sk a v Infosene. V Senici sa chystá Food Revolution. Už v piatok 19. mája sa do nej zapoja základné školy a v sobotu 20. mája vyvrcholí v areáli prvej základnej školy. Tam na návštevníkov budú čakať prednášky a diskusie o zdravom jedle, samozrejme ukážky jeho prípravy, súťaže pre deti, ale aj súťaž pre dospelých vo varení rybacieho halásle v kotlíku. Do súťaže sa môžete prihlásiť na uvedenom telefónnom čísle alebo na e-maili kunovskymajer@kunovskymajer.sk. Počet súťažiacich je obmedzený. Evangelický cirkevný zbor Senica Čáčov pripravil deň otvorených dverí v evangelickom kostole v Čáčove. Program začína o 10. do poludnia. Tešiť sa môžete na posedenie pri guláši, prednášky, ale aj príjemnú hudbu. Za záhorskou galériou rastú hneď dva stromy, ktoré sa uchádzajú o vaše hlasy v ankete Strom Senice 2017. Prvým je Moruša Biela, z ktorej sa stal hmyzí a vtáči hotel, druhým Smrek obyčajný, ktorý v našom meste pravdepodobne stojí už približne 130 rokov. Hlasovať za jednotlivé stromy môžete na mestskej webovej stránke, na Facebooku mesta, prípadne na výstrižku z našej Senice, ktorý potom hodíte do schránky na prízemí mestského úradu. Očistiť svoju myseľ i telo od každodenného stresu, zacvičiť si energy jogu či dokonca aj jogu smiechu a završiť to chutnou šálkou kávy alebo čaju môžete v sobotu 27. mája na festivale 5 zmyslov v Kultúrnom dome Hlboké. Program začína už o 9. ráno. Viac informácií nájdete na www.veronikazíškova.sk. Všetky deti aj so svojimi rodičmi sú pozvaní na letecký deň detí v areáli letiska v Senici v sobotu 27. mája. Program začína už o 1. popoludní. Tešiť sa môžete na vystúpenia detí z Centra voľného času Stonožka, letové ukážky, súťaže pre deti, vyhliadkové lety, tandemové zoskoky či ukážky vojenskej historickej techniky. Diela velikánov vážnej hudby Mozarta a Beethovena zaznejú v pondelok 29. mája v Senici, podaní 45-členného Hodonínskeho symfonického orchestra. Lístky kúpite v Infosene. Žiaci dramatického odboru Základnej umeleckej školy Senica vás pozývajú na svoje záverečné absolventské predstavenie pod názvom Nezávislosť v stredu 31. mája o 17:30 podvečer v divadelnej sále Základnej umeleckej školy. Cyklus folklórnych filmov Vandrovali hudci uvidíte v Senickom kine vo štvrtok 18. mája o 19. Dáme si po pohárku?